Ponaťahujete sa trošku, oddychnete si. Presne o hodinu vás budem čakať vonku, kde si dáme vonku posledné hodinové kardio. Tak sa cíči, b***o. Chceš schudnúť? Áno. No tak musíš mákať potom. Chcem. Myslím si, že som tu už posledný človek, ktorý ti verí. Potrebuje počuť tvrdé slova, pravdivé ale slova. Nie urážlivé slova, ale pravdivé. A toto ja sa snažím s ním robiť. Na tréningu mu nič nedarujem. Proste musí trénovať, musí makať naplno. Bohužiaľ, keď chce niečo dokázať, musí proste makať. Musíš makať, dávaj! Ako nikdy som nebol zavretý, nejde 2 mesiace, ako a do mňa nikto neučal tak, ako to robia túto tréneri. Takže toto je pre mňa naozaj veľká skúška životom. A dalo mi to, dáva mi to stále naozaj veľa. Vydrž, vydrž! Pre teba tvoj život je najväčšia motivácia. Tvoj život je najväčšia motivácia. Nie deti, nie tvoja sestra. Ty si motivácia. A umreš, skápeš, keď budeš takto pokračovať ďalej v tom živote. Musíš sa prekonať. Ja som mal kamaráta, ktorý zomrel na to, že sa prejedal. Takže viem, o čom rozprávam. Oddychnite. Ideme vedľa. Dýchaj. 25 sekúnd. Drž. Dýchaj. To dýchanie, čo sme si hovorili. To je ono. Aj keď možno, že to niekedy vyzerá tak, že už mám toho plné zuby a chcem ísť preč a zdávam to a odchádzam. Myslím si, že postupne sa ten software vo mne preinštaloval. Takže vlastne je to zle preč a tie dobré návyky idú zase dovnútra. Stop! To je ono. Čo? Povedz. Dobrá práca.